No, tento zázračný živý plot sme si kúpili pred 3 rokmi. Našli sme to na webovej stránke, cez internet sme si to objednali. No, sme vyrátali, že keď to vysadíme na 30 cm akože do vzdialenosti, potrebujeme okolo 500 kusov. No, na jeseň sme si to akože zasadili. No, manžel povedal, že z toho nebude nič, lebo keď sme otvorili zásielku, no také tenučké planty, vetvy to boli, že sme mysleli, že z toho naozaj nič nebude. Ale vidíte, krásne je to. Veľmi polievať netreba, lebo keď dážď prší, tak netreba s tým ináč. No susedia povedali, že dosť veľa roboty sme akože navyše urobili, ale je to krásne akože. No toto sme naschvál nestrihali, len na jar, v marci tuším. Sme to nechali takto, ja chcem, aby z toho bolo ako Kuba. Takto chceme potom nastrihať. Ale keby sme nestrihali každý mesiac, aj ostatné by boli také veľké. Chcem, aby tuto trošku také brucho malo. Kamaráti a tie si objednali akože, že aj oni chcú mať takéto, že naozaj pekné je to.